Poslankyne Jana Bito Cigániková a Romana Tabák sa cez víkend pobili v jednom z bratislavských barov. Všetko sa začalo slovnou výmenou a vyústilo do fyzického napadnutia. Citujem. Keďže sa skrývala v šiltovke, dala som jej ju dole. Nech všetci vidia, aká inteligencia reprezentuje svojich voličov v parlamente. Zareagovala maximálnym využitím svojej mentálnej kapacity, teda ako zvieratko. Začala ma ťahať za vlasy a fyzicky napádať. Potom odišla, ale následne sa vrátila naspäť a celou silou ma udrela do hlavy. Koniec citátu, tvrdí to teda Cigániková, ktorá vraj skončila na pohotovosti s opuchnutým lícom a bolestiami hlavy a podala na Tabákovú trestné oznámenie. Tabáková však tvrdí, že Cigániková sa správala ako nepričetná, vulgárne jej nadávala a ona sa iba bránila. Svojej parlamentnej kolegyni odporúča absolvovať test na drogy. Dievčence sa pobili. No, ja som pred pár mesiacmi čítal rozhovor s pani Tabák, v ktorom sa vyjadrila, že síce sa o politiku nejak veľmi nezaujímala až donedávna, ale zistila, že je pre politiku ako stvorená. A že o pár rokov, ak to bude Božia vôľa, to citujem, ak o pár rokov, že bude kandidovať na prezidenta. No a ja som si urobil taký prehľad toho, ale ona má predpoklady, vážený. Má predpoklady, pretože... Dobre. Keď pani Záborská predložila jeden zo svojich potratových zákonov, tak pani Tabák hlasovala za. Ale keď sa konalo protestné zhromaždenie proti tomuto zákonu, ona sa osúčastnila a protestovala proti tomu, čo sama má svoj názor, ale dokáže sa s ním nestotožniť. Bola... Odvolávali premiéra... Jak sa len volal? Matoviča, áno. A vystúpila aj ona a vedela argumentovať, vedela výrečne ho obhájiť. Ja budem jej reč citovať v celom rozsahu. Blabla, blabla, blabla. To je celé jej vystúpenie v rozprave. Ja si myslím, že potrebujeme také niečo, ako je ona, už len s ohľadom na to, aká bude zima v najbližšom období. Povedzte mi, ktorý politik je schopný v studenom potoku v Tatrách, nie že sa kúpať, ale rochniť si, že... No a napokon, ja som čítal, čo povedala o tom incidente, ona povedala, že uštedrila som pani poslankyni ranu, po ktorej sa Cigániková ukľudnila. A to my potrebujeme. Ak my niečo potrebujeme, ukľudniť celkové politickú situáciu. Ja som za Tabák všetkými desiatimi. Mala by Putina prefackať. Ale Tabáková Cigánikovú chcela poslať na test na drogy. Prepač, a... musíme si jedno vyjasniť. Jaká Tabáková? Ona tabak. Je Tabák. Tabák. Ona sa neprechyľuje. Teda poslala Cigánikovú na test na drogy, ale zabudla pri tom, že Tabák je tiež návykový. Presne. Ale zabudla teda, že je návykový. Ale ja pozerám napríklad vraždy. Na jednom kanále v televízii mám v tom takú pasiu. A teda pozerám vraždy a tí forenzní vyšetrovatelia medzi iným zisťujú aj prečo sa vražda stala, aký bol dôvod. Väčšinou to býva medzi ženami zo žiarlivosti. Tak ja som zvedavá, na koho žiarlia tie dve dámy. Či na pána Matoviča, alebo na pána... jak sa volá? Súlika. Súlika. Takže otázka je asi, že ktorý je krajší. No mne sa páčia obidvaja, ale musím vypnúť televízor. Zabrdli ste do politiky, čo je vlastne dnes normálna reality show. Kam sa hrabe nejaká farma, zámena, manželiek? To je niečo. Nemajú šance oproti tomuto. Ale
Mňa zaujalo to, že dávala jej dole šíld, áno, tú čiapku, aby ľudia videli tú inteligenciu. Ono samo o sobe je veľmi inteligentné niekomu siahnuť na čiapku. To no. Ako, a dávať mu dole čiapku, čo je fyzický kontakt. Však no. Niekto ti chce zobrať čiapku, to ako keby ti chcel zobrať, neviem, parochňu alebo chrup. To, skrátka, to je zásah do tvojej integrity, podľa mňa. No, ale už sa premenovala táto Jana Bito, Jana Zbita. Ja neviem, ja mám pocit, že sa nám tu rodí ako keby taká akože veľká štátnička, že naozaj, keď Marian rozprával o tom, že tá ambícia kandidovať na prezidentku, ja sa priznám, ja som čakal už teraz, keď zomrela Alžbeta II, že nebude Charles, ale že rovno ju vymenujú ako nástupničku britského trónu, kráľovna Romana I. A... No. A ja som také chvíľu dúfal, že by sme sa aj možno zbavili, že niekto majú tam. Ale zase, keď som si predstavil, že jak by všetci po tom Buckinghamskom paláci chodili, neviem, mám. Ide, potom ide. Takže, ale je to zaujímavé, neviem, či ste si vy všimli, ona v ten deň, keď sa stal tento incident, na svojom Instagrame napísala, že užite si krásny víkend plný športových aktivít. A potom išla a niekomu... No. Tak ja neviem, že či máme začať ako keby, príklad, ako možno, príklad no? že toto ona berie ako šport. Každopádne, ja poviem len jednu vetu k tomu, že neviem, či viete, na akom koncerte boli tie dve dotyčné dámy. Ja sa priznám, áno, ja keby som hodinu počúval Majka Spirita, tiež mám chuť niekomu pridržať. Ale zážito krásny. Tejto veci padajú teraz orechy veľa po uliciach, to bývate takto, tak chodím s obsíkom, tak si občas vždy nazbieram, nasuším, ujde na koláče. A pred dvomi dňami asi, jak sa to stalo, taká staršia pani tam už tiež zbierala do svojho vrecuška a do svojho. A začala ona s touto témou, to je hrozné, ako tieto ženy, to je nechutné, to je také nemorálne a ženy, že ženy by mali byť láskyplné, mali by ísť príkladom a tak ďalej. A hrozne sa takto rozbehla, tak neviem, čo mi to prišlo. Tak som jej tak zo žartu povedala, ja neviem, ale či viete, že oni dve sa bili za nás, za vyššie dôchodky, pre nás starších, aby sme mali. A ona sa tak zháčila a povedala, a ktorá je naša? Zlá som.